škola usporiadala súťaž s medzinárodnou účasťou krajín už 16. rok. Odborní posudzovatelia vyberali z viac ako 280 druhov bielých, červených a tokajských vín. V hodnotení sa zamerali na odrodovú čistotu, zvyškový cukor či kvalitu samotného vína. Zastúpenie na súťaži mala okrem iných i svetoznáma tokajská oblasť. Jedinečná je z hľadiska svojich prírodných podmienok a špecifickou klímou, ktorá je daná dlhou a suchou jeseňou. Unikátna je aj z dôvodu odrodového zloženia vín. Pestujú sa v nej 4 základné odrody, a to furmint, lipovina, muškat žltý a zeta, z ktorých sa ďalej pridávaním vysušených bobuľ hrozna s ušľachtilou plesňou, teda cibép, vyrábajú tokajské výberové vína. Veľkou výhodou Tokaja je geologický substrát predstavujúci sopečné tufy. Práve výpary z tokajských vín nám dopomáhajú k tomu, že táto pleseň na snene sa krásne vyvíja. To znamená, že keď je väčšia vzdušná vlhkosť ako 85%, tú vlhkosť vsákne do seba, a keď je menšia ako 70%, vypúšťa zo seba. Tak preto v tokajských pivniciach máme stálu vlhkosť a stálu teplotu a je to 10 stupňov Celzia. Víno, ktoré odborníkom chutilo najviac, sa stalo šampiónom kategórie. V kategórii tokajských vín dostal spomínaný titul 5-putňový tokajský výber od Anny Naďovej z Viničiek. Odovzdaná bola aj cena predsedu Košického samosprávneho kraja. Získalo ju tokajské víno Cuvée ročník 2009 z Maďarska. Košický samosprávny kraj sa viacerými spôsobmi podieľa na propagácii a zatraktívnení slovenskej časti Tokaja. Jedna z vecí, ktoré určite budeme riešiť, to je otázka cyklotrás. Tá druhá vec je program Terra Incognita, ktorý je vlastne takým programom, ktorý chceme, aby spoznali naše oblasti turistické, naše zaujímavosti.